videa a dneska to bude Papa Pizza. Už som začala. Guys, ja už som hrala to Barry's Prison, ale mama mi to asi musela vymazať. Ja som si nedala naspäť ten outfit, lebo ja som hrala kocké hry. Áno, to som hrala. A vlastne som si zmenila outfit, alebo mi tam proste nešli tie veci. Takže dneska to budeme musieť prežiť takto. Ale hádam, vám to nevadí. Ja som Papa Pizzu hrala strašne veľakrát s kamarátkami. A napíšte mi do komentárov, ak chcete vidieť taký trik, ako to dokončiť o dosť skôr. Hej? Napíšte do komentov. Ak to chcete vidieť, tak napíšte chcem. Alebo proste juju, alebo proste niečo také. Ja som spadla. To není možné. Ne. Kamo, ja som stlačila vedľa toho oného jumpu. Zajtra sa opýtam kamošek, či nebudú so mnou niečo so mnou nenatočia. A predpokladám, že moc nie. Že sa mi moc nebude chcieť. Kamoška podľa mňa nebude ešte môcť. Má rodinu z Nemecka. Ale tak čo už. Tak niečo natočím sama. Uvidím. I can see you. A teraz po nás pôjde ten Papa Pizza. Takže tu sa vám takto zhasla, teraz po vás vybehne ten Papa Pizza. Vidíte? Tak červené oči. Vy musíte ísť podľa tých pizz. A či to dám na prvý pokus? No jasné, ja som profik. A aj tu sa dá urobiť taký hack. Vy akože môžete ísť proste takto si. Hej, chápete? Ja som na chvíľu. Ale prečo by ste tady chodili? Keď môžete ísť takto. No? Vysvetlite mi to. Hlavne po tej trúbke, to je niečo strašné. No, typek ma kopíruje. Tak. Ale, joj. Typek ma kopíroval, ale to nevadí. Mne to nevadí. Doom is coming. Vidíte, tu sa na vás pozerá. Akože to sa úplne nepozerá, ale... Dobre. Toto je strašné, toto mi nikdy nešlo. Vy sa nemôžete dotknúť pavučiny. Akože ja vám chcem ukázať, čo to urobí. Ja vám ukážem, čo to urobí. No, urobí to veľa. Ale teraz to idem robiť bez chyby a teraz možno kvôli tomu bude furt robiť hento a nedostanem sa odtiaľ. Takže to je super. Znáte aj, že don't touch cobweb. Neviem, čo je cob. Ale viem, čo je web. Web je pavučina, ale neviem, čo je cobweb. Neviem. Dúfam, že sa vám minulé videjko z Moose Academy páčilo. Ako s tým ChatGPT tá miniatúra mi dala veľmi veľa z práce. Pokým to ten ChatGPT pochopil, tak... Aj tak to urobil moc hororové. Čo som ja nechcela... Nie. Som si nemyslela, že hej. Že ma to spavnilo, lebo tak ma to spavnilo. Ale akože neviem, či sa vám tá miniatúra moc páčila. Lebo napíšte mi do komentárov, či po hento videjko, či sa vám, to je blbec, či sa vám tá miniatúra páčila, alebo nie. Lebo akože on ju urobil podľa mňa moc horor. Ale mne to pôjde až zajtra. A možno tú miniatúru zmením. Uvidím. Ako to lebo potrebujem ešte na 2 videá dať tú miniatúru, takže Toto, keď sme hrali na informatike, tak my sme toto vôbec nevedeli urobiť. Lebo ja nechápem prečo. Pritom, že ono to vyzerá nekonečné. Nie, dobrá. Fú. Že som nespadla dole úplne. Keď spadnem takto, tak mi to až tak nevadí. Akože vadí mi to, ale nie tak, ako keby spadnem úplne dolu. Tak to by som fakt nedala. Počkaj, sa mi vypol počítať, pardon. Teraz toto nemusíte, to môžete preskočiť jen tak. Up. Jo.
to ideš troška po boku. Takže, dúfam, že vám, akože ja takto som svoju postavičku ešte nevidela. Ja som jej dala nejaké random tričko, čo som našla tam. A nejaká random gaťa, lebo toto nie, ja mám proste iný outfit. Ale tak, lebo som dala tie konské hry, tak som dala dole tie veci a proste som niečo placla. Len tak. A teraz vy vlastne musíte ísť takto, tu po vás ide a vy sa musíte trafiť do tej šachty. Jo. A proste... A ten secret proste hack, trik, ktorý možno omylom urobili, sa nachádza pri takých pásoch. Toto neznášam. Mne to strašne vadí. Crowbar. A to je strašne cool, kámo, táto animácia. To je strašne cool, podľa mňa. Tak, paš. Ideme nahoru. Po kopci, jo, jedu si. Ešte to je tuto. Musím takto vždycky vyskočiť. Toto neznášam. Toto je najhoršia vec v tej hre. OK. To je strašné. Ja to idem tryhardiť. Túto vec. Yes! Kamo, musí tryhardiť. Ježiš. Áno. A keď sa dostanete tam hore, na ten najdlhší pás, tak tam, keď preskočíte, tak to je ten hack. Takže ak ho chcete fakt vidieť, help me, s čím ti mám pomôcť. Ak ho chcete vidieť, tak mi napíšte do komentu, že chcem, alebo jojo. To som hovorila, nie? Čo máte napísať? Ja som zistila. Nie, oni to museli opraviť. Pretože vy, keď ste vstúpili na to železo, či čo to bolo? Ne! Tak ste sa nehýbali po tom páse, lebo ste boli proste na kole. My sme sa s týmto strašne trápili. Nám to proste vôbec nešlo, až tak mi to nájde. Nič sa nezmenilo. A ja ten hack teraz nechcem používať, aj keď ma to láka, ale moc nechcem. Ale neviem, či to náhodou neopravili, či touto hrou neprebehol náhodou nejaký update a že to opravili, ale nevyzerá. Ale toto opravili, to som si istá. Yes, mám to. Yes. Toto proste musíte ísť do klece. Nič iné nemôžete robiť. A nespadnete do lávy, nebojte sa. Vás to vysadí. Ne! Ježiš, nie! To si zo mňa robíte srandu. Takže, guys, dávajte si pozor na to, aby ste tam nespadli do tej lávy. Lebo ak vám to nešlo, tak to ste asi ako ja. No pretože ten nápis help me, tak to sedí. Ne! Tak. Hop. Hop, mám to. Ale bude vám vedieť, ak na miniatúrku dám tú svoju normálnu postavičku, či mám dať túto. Podľa mňa túto. Ale mi sa nechce ďalšia fotka robiť. Už mám checkpoint. Či? Dobre, fú. Kam ja už by som to neprežila. Takže ja som vyšla zo cviku v tých obličkách. Akože ja som bola dobrá. Lebo akože na tom playku sa to hrá úplne inak. Úplne jednoducho. Akože papica nemôžete, lebo tam tu nemáte jak pušnúť. Ale ja som proste na mobile, ja už neviem skákať.
Napíšte mi prosím niekto do komentov, ako sa natáča na počítači na mojom Asus notebooku. Ja mám Asus VivoBook. Prosím, napíšte mi, ako sa na ňom natáča. Mňa už to na tom mobile nebaví točiť. Ja chcem Robloxik natáčať tam. A tam sa volám, keby ste si ma chceli pridať, tam hrávam, myslím, častejšie, tak tam sa volám Game Mati, úplne takisto ako tu, len 6-7. Je to meno, čo som si premenila, a to prvé meno fakt neviem. A ja sa tu vykecávam a zomieram. This way. Dobre. Nevyjadrujem sa. Ja sa nemôžem hýbať, no. Uj. Je to neskočí, tak čo je? Opravte si ten Roblox. Opravte už ten Roblox. Chamo, a to nové pravidlo, to je strašné. Toto, že proste do 15 či do koľko nemôžete používať chat. Ale ja mám odomknutý. To ste mohli vidieť, aj keď sme hrali v tom že bol Murder 2, tak ste mohli vidieť, že som tam napísala, že hacker here a do globálu, že here's a hacker. Pretože to bola pravda, ale však on tam lietal, to nebolo. Run home. A to už sme na konci a vy toto vlastne musíte prebehnúť. A ja už si nepamätám, on ide zo stredu, myslím, takže. Ježiš! Komu skoro som dostala infer. Čo on ma chytil? To nie. Ja neviem, akože čo sa vyplatí, kade ísť. Počkaj, môžem ísť na strom? Nie, Safra. Také. Ježiš, ja som ušla úplne. Kamošak ma nechytil. To čo je? Kokšo. Nebaví niekedy tie streľačky a hororovky, ja fakt neviem. Ha! To není úplný horor, to je také. Taký ten idiot mi tu vadí. Yes, zasekla som ho. Takže najlepšie je, keď si ho musíte si ho zaseknúť ostrom. Nie, kde je cesta? Kde je cesta? No jasne, kde je cesta? To tam tak nebolo, to čo je? Tam nebola cesta. Seriózne. Tak musím ísť cestu. Tak fakt akože. Ježiš, ty idiot, jeden hnusný. No jasné. Však ja sa tam zasekávam ostrom, to ne... Kokšo. Prečo tam nebola cesta? No ja akože tam v strede, alebo čo? Takže pôjdem cez stred. Hold. Yes! Kamo, ja som nahodila tryhard, ale dala som to. Yes! Yes. Whee! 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 Ty vole? Whee! Papa, troška som spadla. A to by bolo asi k dnešnému videjku všetko. Ale sa s vami ešte raz lúčim tak. To prčíc. To nestíhá. Čakať. A to by bolo asi všetko k dnešnému videjku. Tak bye!